Ale čo? Mm. Ahoj. Čo mu vďačíme za takúto vzácnu návštevu? Ahoj. Prišli sme za tvojou babkou. Zavolaj. Prosím ťa. Nemusíš ma volať. Vybavím to sám. Dobrý. Zmiznite z môjho domu, žandári mizerní! Počkajte, Zorka, my sme vás prišli o niečo poprosiť. Ale mňa to vôbec nezaujíma. Ale toto by ťa malo zaujímať. Zorka, vieme, kto je Kalichov šéf, ale sami ho nedostaneme. Budeme potrebovať pomoc zvonku. Potrebujeme vašu pomoc, vás a vašich ľudí. A čo je mňa do toho? Je to vaša práca? Je. Tak pracujte. Zorka, prosím ťa. Zmiznite! Chcela som byť s vami za dobré, ale sami ste s ňou pokašľali. Sprostí žandári. Tak na polícii sa ku mne správajú ako k poslednej handre a teraz si sem drzo nakráčajú a čakajú moju pomoc. Nech sa páči Medovkovi na upokojenie. Babi, ale ty sama si sa chcela s nimi spájať. No chcela, ale oni nechceli. A teraz nechcem ja. Sme si kvit. Dobre, ale osoch z toho nemajú ani oni, ani ty. Ako chceš získať naše trasy späť, keď to tu riadi niekto iný? Neboj sa. Ja im zavolám. Ale nech si nemyslia, že som lacná nevesta. Ale... Chcela som ti vlastne povedať niečo iné. Chceli by sme s Mikim cestovať. Kúpila som karavanu. Tú skriňu na kolesách od Julovej dcery? Áno, áno. Potrebujeme si trošku oddychnúť a... Možno, že to pomôže aj jeho plodnosti. A konečne sa nám podarí to, po čo tak veľmi túžime. Neviem, ako si prišla na to, že trmácanie sa v karavane pomôže plodnosti, ale keď si to myslíš, tak... Takže sa nehneváš? Nie, prečo by som mala? To je tvoj problém, že prídeš o veľké veci. Chystám veľký návrat. Užže jadné trocharčenie. Babi, ale veď nebudeme cestovať navždy. Keď sa vrátime, tak ja sa veľmi rada vrátim späť. Teda, ak ma ešte budeš chcieť. S veľkým bruchom? No tak, ďakujem pekne. Takže ty veríš, že sa nám to podarí? Pravda, že verím, moja zlatá. Veď si Stračinová a my Stračinovci, keď si niečo vezmeme do hlavy, nezastaví nás nič na svete. Poď sem. No teraz zavolaj tých dvoch somárov, nech sa vrátia. Vy máte pekný bordel na tej polícii. Takto vysoko postavené zviera a šéf pašerákov? Pomocník kriminálnikov a vrahov? A čo my s ním máme? Od začiatku sme ho s Kováčom podozrievali, veď povedz. No dobre, ty to preň ho robia. Ale sú to malé ryby, potrebujeme chytiť pri pašovaní jeho. Áno. Ale to pôjde ťažšie, pretože nás kontroluje. My lietame jak mokré handry. No dobre, preto potrebujeme vás. A potrebujeme sa s vami nejako skoordinovať. Prečo by sme vám my mali pomáhať, a? Celé roky nás naháňate, buzerujete a prenasledujete. Moja reč, Emile. Čak, oni sú takí už raz suhejť a vycicajú, zneužijú, odkopnú. Ja mám s nimi bohaté skúsenosti. Čo povedal? To čo si to... Počkaj, ty zavri držku. Ty si mňa vycicel do morku, špiky. Špiku morky. To úplne jedno. Ty si mňa vycicel, si na mňa zavesil na krk, si mi zavesil úver. Ale však ja som kvôli tebe išiel sedieť. Mne z toho žradla vypadali vlasy. Žiaden celé nič, more. Prestaňte. Ste ako škôlkári. Ako si predstavuješ tú koordináciu? No je nás proste málo. Ano. Potrebujeme vás ako posilu. A potrebujeme donútiť vaša, aby Čermáka prevedol on osobne. Lebo inak nám určite 100% i klzne. Lebo je klzky. Áno, on je klzky. Možno, že klskejší ako... Dobre. A zároveň musíme spraviť niečo s Čermákom. Aby bolo pre vaša nejak ťažkého previesť lesom. Tak. Ako to chceš urobiť? No, mám znaky takú informáciu, že má veľký problém s alkoholom. To má aj môj Emil. A čo s tým? Ja mám problém, že ti huba neodpadne. Ja nemám žiadny problém. Že každý iný by pri tebe chlastal ako dúha. Ja sa ešte kročím. Dobre, myslím, že Čermák má väčší problém s alkoholom ako ty. Áno. To som si istý. Ďakujem týmto slovenskej polícii, že ako jediná sa ma zastala. No.
Takže? Zorka. Takže si zbalte svoje caky paky a vypadnite. A zabudnite na to, že by sme vám my pomáhali. Naša hrdosť nám to... Jerguš! Naša hrdosť nám to nedovolí. Jerguš, buď ticho a sadni si. Ale dobre som to povedal, Zorka, nie? Dobre. Pomôžeme vám. Ale mám podmienku. Počkaj, Zorenka. Tak to nie je. Nie, nie, nie. Ak si myslíš, že za odmenu ti budeme tolerovať tvoje bezbrehé pašovanie, tak to nie. Nemusíte mi vôbec nič tolerovať. Ja len chcem, aby ste sa ku mne správali slušne. Tak, ako si zaslúžim. Nie ako minule u vás, jak ste tam, vieš. Dobre, dobre. Máte moje slovo.